Teraz sa pozrite, koľko príležitostí dáva Zemplín, dáva Slovensko. Toto je priestor, voľný priestor nekonečných možností. Len tu potiahneme diaľnicu a možnosti, o ktorým sa nám ani nesnívalo, sa nám všetky môžu splniť. Toto nie je Martin, toto nie je Detva, toto nie je Ružomberok, kde sú samé kopce a nedá sa kde rásť. Tu sa dá rásť. Zemplín je vlastne divoký západ Ameriky v 18. a 19. storočí. Bez prérií, bez divokého západu by Amerika nikdy nebola tou Amerikou, ktorou je dnes. Divoký západ, kde nič nie je, dovolil Amerike vyrásť a stať sa svetovou ekonomikou. Toto, samozrejme, že v menšom, dáva obrovský potenciál pre celé Slovensko. Potiahnite diaľnicu, potiahnime všetky infraštruktúrne dopravné siete a Slovensko, Zemplín, nie že sa dá zachrániť, ale môže byť jednou úspešnou krajinou pre 21. storočie.